A ako fungujú? Úplne jednoducho. Ja ich používam hlavne na športové oblečenie. Toto si zastavím. A teraz sleduj na tom. Dáš tvoje obľúbené tričko, alebo to je jedno, čo potrebuješ oprať. Zobereš si, teraz by som potrebovala jeden pásik. Takže tu mám jeden, ale dám si ho na poli, lebo polovica mi úplne stačí, počkajte. Takže si ho roztrhneš na poli. Už mám na poli roztrhnutý. Pridáš k tričku, on sa následne hneď takto roztopí, ako môžeš vidieť. Vidíte? A už si len opereš svoje obľúbené tričko, šortky, proste čo potrebuješ. Zavesíš a všetko bude nádherne voňať a bude čistúčke. Topka, úplná topka.